Pozdravujem vás a poďte si s nami spraviť toto krásne fritované chlebové cesto. My sme naň teda zakomponovali bazálkovo-cesnakové mascarpone, mix sherry paradajok, mikrohrášok. Zbiehajú sa mi sliny ako posledné buratku. Určite sa na to pozrite. Ako prvé si v tomto recepte pripravíme cesto na chlebovú placku. Máme tu nachystanú múku. Do múky pridáme pol čajovej lyžičky soli. Ja to dám od ruky. Musí mať tá placka chuť, takže nebojte sa tam dať viac. Kypriaci prášok do pečiva, cca 1 polievková lyžica. Tieto suché suroviny si spolu trošku premiešame. Musíme vypracovať tú sypku zmes týchto surovín. 2 lyžice povolenej bravčovej masti mám nachystané. Pridám. Dajte tam pekne všetko. Jemne to zapracujeme do tých sypkých surovín, nech sa to na seba nalepí a nadviaže. Nikdy vám to nepôjde zatiaľ úplne, lebo ešte tam budeme pridávať jednu surovinu. Najzákladnejšia surovina, vlažná voda. Máme celú šálku. Keď dáte 2 šálky múky, nachystajte si 1 šálku tej vody, ale dávajte postupne. Možno nám bude stačiť aj len 3/4 šálky, uvidíme. Podľa toho, aká je múka, každá vám príjme menej viac. Takže postupne. Tu 3/4 miniete určite a to cesto by nemalo byť úplne hutné. Keď máme už takto ešte nie úplne kompaktné cesto, jemne ho ešte zasypeme teda múkou. Výborne, toto je správna konzistencia. Vláčne, odlepuje sa, áno, od tých okrajov. Samozrejme, ako každé cesto, pomočíme si čistú pracovnú plochu alebo dosku. Cesto sem preložíme, celé, úplne ako je. A cesto prehnetieme rukou, vyhráme sa s ním, áno. Si ho pomúčime. Ako vidíte, úplne je vláčne, nemôže byť ani vôbec tuhé alebo tuhšie, ako je toto. Nejaký vyslovený spôsob ja nemám, len ho takto prekladám. Na konci z neho vytvarujem pekný kompaktný bochník s citom. Takýto bochníček. Hore pomúčime. Takto pripravené cesto prikryjeme kuchynskou čistou utierkou. Necháme oddychovať cca 30 minút. Toto chlebové cesto je veľmi zaujímavé tým, že sa dá používať na sladko, na slano, na raňajky, na obed, brunch, večera. My si ho dneska pripravíme s mascarpone, do ktorého zamiešame pesto, cesnak a v podstate hore uložíme len krásne čerstvé sherry paradajky rôznych farieb, nejaké mikrobylinky. Dáme si tam krásnu krémovú buratku a v podstate nám vznikne kontrast ťažkého fritovaného podkladu, teda tohto nášho chlebového cesta a čerstvých, ľahkých surovín. Tu mám pripravené čerstvé mascarpone, pesto, bazálkové, piniové oriešky, olivový olej, trošku parmezánu. Zľahka zapracujeme. Môžete použiť napríklad namiesto mascarpone ricotu. Namiesto bazálkového pesta môžete použiť pesto z medvedieho cesnaku. Potom nemusíte dávať cesnak. Naozaj, čo si dáte hore na tú placku, to je len na vás. Pesto máme zapracované, mascarpone, farebne to vyzerá jak taká prírodná pistáciová zmrzlina. Cesnák, stručiky si olúpeme, cca 4 stručky. Takto pripravený cesnák nebudeme krájať na jemno, my si ho nastrúhame. Cesnák máme nastrúhaný, miešame do nášho mascarpone. Mascarpone takto pripravené si na chvíľu dáme do chladničky. A čo si pripravíme ďalej? Sherry paradajky, môžu byť aj klasické paradajky. Čím viac farieb, tým lepšie. A tie si len jednoducho a zľahka prekrájame. Sherry paradajky máme krásne prekrájané a my sa teda pustíme po pol hodine do dokončenia nášho cesta. Ešte raz ho pekne prehodíme zo všetkých strán. Vidíte stále, aké krásne jemné, nadýchané. Tak je čo najmenej vráskavé. Takéto cesto si jednoducho rozdelíme na 6 cca stredne veľkých častí. Teraz si nachystáme teda nejakú nádobu, najlepšie asi takúto pánvicu, aby ste neminuli veľké množstvo oleja, ktoré budeme tieto naše placky fritovať. Ja budem fritovať klasicky na rastlinnom oleji slnečnicovom, množstvo asi takéto. Ja si rovno nachystám muži papierovú utierku, na ktorej samozrejme to cesto trošku osušíme
keď ho dofritujeme. A kým sa mi olej rozpaluje, ja si z jedného nášho bochničku vypracujem, aby som vám ukázal krásnu placku. Ostalo mi ešte trošku múčky, takže keďže ho idem valkať, sypeme. Placku si vytvarujeme už v ruke. Samozrejme je potrebné vyvalkať. Hrúbka cca taká, ako robím ja. O 0,5 cm. Placku vložíme priamo do horúceho oleja. Môžete vidieť, ako sa nám krásne nafúkuje už. Je nadýchané to cesto. Fritujeme do zlato hneda z oboch strán. Veľmi to bude pripomínať langoš, ale není to teda kysnuté. Kým nám teda placka chladne, ktorú sme si vyťahli, tak mascarpone nám už pekne ako tak stuhlo a my si nachystáme naše perárenské vrecuško, kde si vlastne to mascarpone aj naplníme. Postupne treba pracovať opatrne a hlavne jemne si stiahneme. Postupne servírujeme na pripravenú chlebovú placku. Ako si naservírujete, je úplne na vás. Vôbec to nemusí byť to mascarpone po celom povrchu. Ja si ho dám len takto. Našu bujratku si ešte jemne osušíme. Teda umiestnime takto na stred. Dookola si poukladáme krásne rajčinky rôznych farieb. V kľude si ich tam natlačte. Je to s tým výborné. Takže máme krásnu mozaiku. Teraz si ešte povyberáme malinké listočky bazálky. Týmto vlastne pekne dotvoríme. No a ešte tu mám teda pár mikrohrášku, takže aj ten. Paradajky a buratu osolíme, polejeme buratu olivovým olejom. Na záver môžeme nakrojiť, nemusíme. Preto sa nám následne pekne rozteče. Tak a máme hotovo.